To bylo jak nahlas. To byla aká píčovina. Že to bylo, že to má centimetra, ten melón, a to bylo, že to bylo z takéto výšky a že... Tak to jebol ten telefon, chápeš? To bylo čo? To bylo aká píčovina. Najzvolil nějaký scan. Dobre, potřebujeme scan. Potřebujeme scan. Będę się za ciebie modlił. Co ci jebe? Je ti teplo? Ale koko, není, či? Koko mi to vydržuje? Ty, ko... Počúvaj! Počúvaj, nemáš to dala kr... Čo tak kur... Po... Fakt? To si robíš srandu? Nie! Dobre. Vážne! Idem pre tú zarábaciu sračku. Na chvíľku sa odpojím z tohto. Dá sa nejako odpojiť v rýchlosti. Dobre. Aby náhodou ma to niečo nerozjebalo, kým prídem nejaký hack. Idem pre tú sračku von. Ježiš, strašne piču, nebol to môj flash, vy kokoti tupí! Dobre, na prvý nám dosť dobre, že koľko sme prežili. Hovorím ti, že keby si pozrieme šatník, tak ako tenisky má Maťo moje, trička má nejaké moje, takže ako neviem, do komu bere veci, popravde. Fakt netučím. Čo si jebe? Vážne? Ty kokot. Robíš si piču, ja som už bol. Myslíš dať robiť kerku? Ako myslíš miesto alebo miesto? Takže ako miesto, kam si ho idem dať robiť, alebo miesto, kam si ho idem dať robiť. Vieš, čo myslím? Mesto? Mesto, kam si ho idem dať robiť? Ako dať teda vaše štúdio, alebo miesto na tele, kde si dám robiť. To čo to padlo? To čo bolo? Počkaj, čo to bolo? No boj. No boj, ty vešiak. No boj. Čo mám robiť? No však tam skoč. A počkaj, to si tam už namočil ako? To už nebude infarkt? Dobre, ja to jebem. Ty skurvený, hnusný getting labrit! To je idiot. Jaké to je čo? Pohodička? A to není také, tvári sa to v pohode. Čo? Rýchlo, vylež ty idiot. Čo si idiot? Ťa to prevlávlo celkom, či? Však to je ladovec, ty kokot. No zapadlo to mesto. No obleď sa, tam máš mikinu. Jebni si ju. Ja si ten chytrý chlapec za vami dostal do kontaktu s niekým tupým ako ste vy? Čo ti je? Čo ti jebe, to je koko? To je kokos. Ale má pravdu, najhoršie je to, že má pravdu. A je to steska.
je to z Teska. Bam.